Tí z nich, ktorí nemajú nejakých rodinných príslušníkov, môžu opäť prespávať na stanici či niekde v pivniciach. Za posledné roky si už zvykli na nejaký štandard, i keď veľmi nízky. 22 rokov to funguje a z ničoho nič to vzala nejaká VUCčka. A teraz od pondelka máme ísť na ulicu, neviem, kde skončíme, sme bezdomovci. Od štátu dostávajú niečo cez 60 eur. Za 17 eur mesačne mali k dispozícii posteľ, sprchu a kuchynskú linku na prípravu jedla. Do januára tohto roka patrilo približne 10 klientov pod komplex domova sociálnych služieb Lumen. Strávu platíme si sami, čo sa týka sprchovacích gelov a také, proste všetko si kupujeme sami z tých bídnych peniazoch. Nelichotivú situáciu mužov z tzv. Azylového domu v Trebišove nám potvrdil aj sám riaditeľ Lumenu. Budova však bude aj naďalej slúžiť za účelom poskytovania sociálnych služieb, ponovom na tzv. Podporované bývanie. Podporované bývanie je v tom lepšie, že tu môže byť aj rodičia, alebo manželia, alebo tí, ktorí vedia sa jednak o seba postarať, ale už je tá starostlivosť alebo tá služba na vyššom stupni. Viacerí z klientov sa nevedia o seba postarať, trápia ich aj zdravotné ťažkosti. Tí klienti nie sú veľmi prispôsobiví, takže aj rodičia s nimi majú problém. Takže by sme chceli nejakú pomoc, že... No nevieme, čo s nami bude. Obrátili sa aj na mesto Trebišov. Boli sme aj za našim Čižmárom, primátorom. Uh-huh. Sľúbil nám pomoc. Uh-huh. Doteraz sa nám neozval. Riaditeľ Lumenu však predsa len vidí riešenie. Muži si môžu podať žiadosť na podporované bývanie. Je v preposúdení posledné, čo mám informácie, 5 klientov. Len musia prekonať teraz krátku dobu, a ísť ku, tak jak niektorí išli ku známym, ku rodine, ku priateľom a vydržať, aby sme mohli toto dotiahnuť. Tak nutený som niečo hľadať, ale tá, neviem, je to ťažké, no, ale čo ja môžem? Nemôžem nič, ja som iba človek. A ešte teraz v zime, kedy najviac človek potrebuje, že by bol v teple. Pre Východoslovenskú televíziu Peter Ferko.